Mám pre vás hádanku. Chcete? Sme vo Zvolene. A kde sa nachádzala známa Legiobanka? Tu. Kde bol postavený prvý výťah? Tu. Trojizbový byt, 130 m2, ktorý je práve na predaj, sa kde nachádza? Tu. Vidíme tu trikrát. Tu. Vidíte to tam aj vy? A ja to už aj počujem. Tak sa poďme na byt spolu pozrieť. Hľadali ste v tomto byte radiátor? Nie je. V celom byte je totižto podlahové kúrenie. A ak by ste chceli, tak tieto kachle tiež fungujú. Prídete sa pozrieť? Zavolajte mi.